Všetkým čaute. Vy teraz na kanále Bro Bicykel 23. Ja vám chcem teraz ukázať všetky svoje lopty. No poďme. Táto lopta je Qatar FIFA World Cup 2022. Je hral Messi aj Mbappé. Takouto istou loptou. Poďme teraz vám ukážem inú loptu. Tu je taká puma, oranžová a pečka je zase. Ona je taká oranžová, pekná, oranžovo-čierna. No, teraz ja vám zase ukážem novú loptu. Takáto je. Z Ukrajiny, pečka zase, alebo všetky pečky, akože, a je modro-biela. Ona je Dynamo Kyiv. Takáto je. Takáto. A teraz si vám ukážem loptu z Milánu. Takáto je. Puma. Takáto je. Má značku Milan. Taliansko. A je takáto červeno-čierna. Takáto je. Veľká, pekná a stará. No. A je takáto ešte. Všetky čaute, vy boli teraz na kanále Bro Bicykel 23. Dávajte odbery a dávajte lajky. Všetkým čaute.